Rytmus na tvou mamu. Ako tlaková vlna teraz prechádza cez teba. Tomu ver. Tomu ver. Ako tlaková vlna teraz prechádza cez teba. Tomu ver. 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 Reakcia mikrofónu, akcia, atakcia, provokácia, necia, atakcia, kontrapolícia, ja, manifestácia, rytmus univerzitná, univerzácia, starova D2D, okupácia. A čo na to on? Mikrofón, tón, sklon, dobrá konverzácia, von slon, otočený chobotom, dobrá produkcia, von kontom, spolu s Piešťanským, a hlavno Piešťanským, niekedy nešťastným, inokedy nešťastným, okupácia, inou hudbou zloženou z iných bubnov, iných naukladaných vo vinných stopách. Ale ako môžu byť vinné a špinavé, keď chodím iba v čisto bielých botách. A ten mikrofón to vie, preto vyžíva sa iba v našich hrotách. Satisfakcia v našich hrotách. Z jednej strany repu kanalizácia, z druhej ale analizácia dobrých vecí dosti, reálnosti hostí. A táto produkcia, situácia, dobrá reputácia repu, veď dnesli sme tu preto, aby ukázali sme svetu, že sme tu prítomní letu, podobný stále rozkvitajúcemu kvetu, kabaretu, mám baretu, svoju metu, tú retoriku slovenského jazyku. Teraz ti ukáž inú praktiku. Tak teraz ja do ruky konektor, chytím, zapojím ho do mixáku, ako do holenia, vylknem som protektor, či Gillette, tu predsa